Večné dupe, prosím vás, dostavte sa k pánovi Bozocovi. Ďalšieho zápasu sa nám pripraví Červený roh Valahova, Slovan Spartans, Bratislava, Modrý roh, Nagy Krušina, Regin Budapešť. Thank you.
zápasu pripraví Valachová Soňa Červený roh, Modrý roh, Mať Krušina Regime Budapešť. Štvrtý zápas do Červeného rohu sa pripraví Goličný Červený roh, Marinka Vojas, Tardy Vojka, Jepolovnice Polska. Poprosíme, Červený roh sa pripraví